riešenie pandémie nejde cez očkovanie. Naďalej bude Smer trvať na tom, že každý, kto sa chce dať zaočkovať, nech ide, kto nechce, nemôže byť k tomu nútený ekonomicky, sociálne ani právne. A teraz takmer citujem významné medzinárodné dokumenty, ktoré v tomto duchu už boli vydané. My sa chytáme za hlavu, keď počúvame, že v tzv. Čiernych okresoch budú mať prístup do reštaurácií iba plne zaočkované osoby. Čo to je za nezmysel? Poprvé je to jasná segregácia, ktorá je zakázaná aj ústavne. A po druhé, dobre vieme, že najbezpečnejší je otestovaný človek. Zaočkovaný človek môže kľudne roznášať COVID a toto všetko bude spôsobovať obrovské problémy v tých reštauráciách a predovšetkým to môže spôsobiť aj ďalší nárast ochorení na COVID. Je to úplne, ale že totálna hlúposť, čím prichádza vládna koalícia na základe nejakých odporúčaní. Nemôžeme ani nikoho nútiť do toho očkovania a rovnako musíme rešpektovať, že ak niekto podstúpi test alebo ten COVID už prekonal, je rovnocenný s tým, čo je zaočkovaný. Toto je prístup. A plus, ak od toho človeka niečo chcem, no tak mu vytvorím na to podmienky napríklad tým, že mu preplatím tie testy. V tomto sa súčasná vláda absolútne nevie trafiť. Počúvame, že možno tu budú nejaké odporúčania typu, že snáď ľudia, ktorí budú chodiť do práce, budú musieť absolvovať dvakrát do týždňa alebo koľkokrát nejaké testovanie. Prosím vás, ako to dokážu zniesť tí zamestnávateľi a zamestnanci v tomto okamihu je úplne nejasné a bude to viesť k obrovským problémom. Dámy a páni, chcem preto povedať, že to, čo dnes robí vláda v protipandemických opatreniach a čo chce priniesť, začína vyvolávať obrovské množstvo ústavných otázok. Ak príde niekto na Slovensku s hlúposťou typu, že ak nebudeš zaočkovaný, prídeš o prácu, alebo ak nebudeš zaočkovaný a budeš musieť znášať nejaké obrovské obmedzenia, my budeme okamžite tvrdiť, že to je hrubé porušenie ústavy Slovenskej republiky.